normálne na ústa, že veľké. Ježiš, to je krásne. No, tak aby bolo borsuka vidno hneď v zanutí. Počkaj, video najprv a potom ti dám fotku. No ako sa cítiš pri prvej rybe, veľkej, šťukovej? Až na to, že som mi zamutala celý hačík. Obete, Zlatko, obete. No odchoď ju, nech ju netrápime toľko. Počkaj, jak by... Ježišmaria. Som si nepovedala, že to píčite dá čo, ale Kuk. keby si mohol, to by sa dalo aj uvariť. Keby mala o 3 cm viac. 3 len? 3. 60 je miera, 50, 7. Ďalšiu, čo sa bojíš? Nemôžem. Nedá sa natiahnuť. No poď sa pozrieť. Dochne tá ryba. Nastraží. Môže sa dochniť. Jasne. A suchá. Pozor, zuby. Ukáž, aký sú. Ježiš, to je zober. No dobre, môžem? Necvakla si zuby? Cvakla si? Video. Aj počkaj, chceš cvaknúť aj zuby? Nazad rýbu. No môžeš. Papa rybka. Plach, Didi, plach.